Skrýva sa! Polícia! Polícia! Ruky hore a von z tej trávy! Okamžite! Stoj! Zastav sa! Zastav sa! Stoj! Stoj! Otoč sa! Otoč sa! Láhnuť! Ľahnuť na zem! Poďme láhnuť! Na zem ľahni! Láhnuť! Ruky od seba! Máš nejakú zbraň? Ešte niekto? Kde je ten zranený? Je to niekto poranený? Tu máte. Poďte. Iné poranenie okrem tej hrude. No my sme tu spolu. Dobre. No. A tam ho začerila tú palicu. Bol nejaký alkohol, niečo sa liečite? Nie. Máte nejaké zdravotné problémy alebo niečo? Vôbec, hej? Okrem tohto máte ešte niečo iné? No a my sme tu sedeli, sa rozprávali, tak auto tuto pripucelo, ale ne, to je málo. Na hlave nemáte niečo? Pozriem vás, hej? Nezľaknite sa. Nie. Pia nejaké údery do tváre alebo niekde inde? Ne, iba tu mačetu mu držal pod krkom. Držal vám mačetu? A kde? Pod krkom? Toto mi podezala a potom pod krkom. Pane, skúste nám k tomu niečo povedať, lebo sú nejaké priťažujúce pohľadky. Pýtam sa vás, čo máte v tej taške? Neviem. Máte nejakú zbraň v sebe, nejaký nožík? Nič? Nie, prosím. Nie, nemám nič. Dobre, tú tašku položte na zem. A nejaké drogy máte u seba? Ne. Teraz nemáte drogy u seba? Čak ale užívate, ste povedali. Áno, ale to len občas. Len občas? Áno, keď mám peniaze. To čo je to v taške? Asporbín výmen. Kyselka. Vidíte filtre. Môžete to aj ochutnať. No určite. Môžete, to vám nič nestratí. Áno. Doklad od neho máte? Nie. Bicykel není v patraní? Dobre, veď. Ukážete mi to výrobné číslo? Ešte druhý bicykel. Aké veci pochádzajú z trestnej činnosti, súvisiace s trestnou činnosťou? Bicykel s výrobným číslom tak ten je v patraní. Čo? Tento bicykel je v pátraní, no. Udalosti 25.2025. Keď som ho kupoval, kedy? 2020. Dobre, rozumel, a ten druhý je negatív teda, hej? Tým som takisto kúpal, ideš pod rukou. Bicykel vám bude zaistený, dostanete o tom potvrdenie. Viete, od koho ste to kúpili? No, som to kúpal, on to tu predával vlastne. Môžeme sa mi presunúť k autu, skúsime to nejako naložiť. Opakovaná výzva, ak nebol všetko kolby, budú môžu tak už odnazvať. Príboj, bola použitá služobná zbraň, 4 vystrely na ľavé zadné koleso, vodič stále uníka. Odstav vozidlo, lebo bude použitá na ďalej služobná zbraň! Odstav vozidlo, najmä deti! Nechme sa akorát do deti!
Hey!